Takže máme iba jedinú úlohu, prežiť. Ešte ku tomu dohrať Minecraft. Malo by to byť všetko možné, lebo by to malo byť všetko v tomto jednom čanku, takže poďme sa do toho pustiť. Ťažíme normálne drevo. Tak to by mohlo zatiaľ stačiť, to potom doťažím, aby to tu nelietalo, ale zatiaľ si urobíme crafting a urobíme si stoneovú exku, či stoneový pickaxe, tento drevený pickaxe. Naťažíme cobblestone, asi tak nejak 10 alebo tak. Dole je kivka, tam by som sa mohol ísť potom rovno pozrieť, ale aj tu sa niečo narazilo. Tiež vyzerá, že by sa mohlo ísť niekde. Aha, to som si mal všimnúť skôr. Do inventára som dostal ešte takúto kazetu, ale to podľa mňa nie je potrebné, takže to môžem vyhodiť. Som sa zlakol toho villagera. Úplne zabudol na to, že tu mám nainštalovaných 20 hororových modov, takže uvidíme, aké to bude desivé. Môžeme zobrať ešte uhlie, trošku. To jedno by mohlo zatiaľ stačiť. Poďme si urobiť základné nástroje a idem doťažiť ten strom pre sekera. Môžeme si urobiť ešte pickaxe, to bude asi zatiaľ stačiť. On je tu aj ten sanity mod. Keď mi klesne sanita na nulu, no tak budem vidieť zvláštne veci a môžem ma to potom aj zabiť. Ale neviem, či ku tomu úplne pomôžu torčky. Ok, torčky to na chvíľku pozostavia. Aby som povedal popravde, no tak sa tu necítim úplne komfortne. Bojím sa, čo by len otočiť. Dobre, ja idem zatiaľ doťažiť ten strom a dúfam, že ma to nič neprekvapí. Ináč tento tu villager, on má trady, za ktoré môže napríklad duplikovať orečka tým, že mu dám emeraldy a vlastne mi zdvojnásobí to orečko. Čo sa deje? Som videl asi svetle, tak si dám torčku aj sem. A emeraldy môžem získavať za drevo a to vyzerá, že ako jediný spôsob. Takže potom sa vyplatí urobiť nejakú väčšiu farmu, ale mojou úlohou je tu hlavne prežiť. Doťažíme tento strom. Sa mi vôbec nepáči. Feeling watched? Haló? On vylez. Poď. Vypani. A som mŕtvy. Ja mám úplne hustú kožu pod celým telom. Padol dole? Nie, nepadol, on vylez vlastne. Ja mám úplne husú kožu. Dobre, mám jedno srdiečko, neviem, jak toto chcem prežiť do rána, ale už nevyzerá, ešte nie sme ani v polke. Viem, že sa dá urobiť čelenka z týchto dandelionov, keď ich bude mať 8, tak si môžem urobiť čelenku, ktorá mi doplní sanitu. Nemôžem sa hýbať. Kto tu je? Kde? On padol dole. Vyzerá, že už tu nie je, ale hudba stále hrá a ja som si úplne istý, že či chcem vychádzať teraz. A sanita mi strašne rýchlo padá dole, aby som si potreboval urobiť torčku alebo nejaké svetlo. Dobre. Idem si rýchlo po torčku a skúsim to do rana. Nie, nevydržím to do rana. To je čo? Vidíte to? Ja ani nevidím poriadne, že čo to je. No ak bude každá noc takáto, no tak to bude dosť veľký problém. Bojím, že ma to hitne cez stenu. To je nejaký pavúk, alebo čo to je? Dobre, to vyzerá trošku vtipne, ale... Ja mám u seba dosť dobré veci, a keď zomriem, ja nebudem mať drevo. Dobre, že som to povedal. Keď prvú vec, čo idem teraz urobiť je... Mi všetko padlo, sakra. Keď idem si ako prvú vec urobiť truhlu a všetko, čo získam, pôjde do truhly okamžite. Lebo to zase prídem. Tie kamenné nástroje neboli problém, ale to drevo je dosť vzácne. Ja som vyťažil celý ten strom a už nemám nič, jedem tieto stromy. Ani žiadne listia, som prišiel ten sapling. Nemôžem ho tradenúť? Nemôže. Jediná moja šanca je, že dohrám túto hru iba s týmito strommi. Dobre, naťažíme si drevo. A to hodím radšej do truhly. A neviem, kde je. Môže byť dole v tom podzemí inak. A neviem, že či to chcem zisťovať, ani neviem. Kde bol ten vstup do podzemia? Tu je ten môj, takže ten by mal byť niekde tu. Dobre, ja si idem zatiaľ urobiť aspoň drevený krompáč. Skúsim ísť naťažiť nejaký cobblestone. Podzemie by to mohlo byť celkom bezpečné. Ale nechcem to úplne zakriknúť. Pôjdem naťažiť iba zo pár cobblestone a pôjdem naspäť hore. Vyzerá, že moja sanita tu ide docela dole. A to by úplne nemuselo vadiť na túto chvíľku.
Oh. Dobre, ja budem ťažiť dovtedy, pokým bude ráno, aspoň potom budem dosť veľkú stonu. Môžem tu zobrať ešte tú... Nebola to moja chyba. Dobre, ja to budem proste kopať dovtedy, pokým nebude ráno. Keď asi nič takto neuvidíte, ja tu vykopem jeden blok, nech je tu aspoň trochu svetla. A už vyzerá, že už za chvíľku bude deň, alebo že už vychádza slnko, takže by sme už mohli ísť von pomaličky. Ok. Už zapadá mesiac, už by mal byť vonku svetlo, takže už by tam nemuseli byť. To zľahko, že čo to tam je, to je našťastie iba zombík. Dobre, 24 by zatiaľ mohlo stačiť, alebo 25 teda. A idem vykraftiť 5 za takéto základné veci. A uvidím, čo potom ďalej. Pecku môžem hodiť rovno na to. Urobím si rovno aj kamenné nástroje. Asi urobím sekeru. Vlastne môžeme aj krompač urobiť. Ja som myslel, že nemám dostatok dreva, ale vyzerá, že mám. Budem tuto doťažiť tie dva stromy a budem dúfať, že mi z toho padne sapling. Padol super. Vykopiem ešte tento. Dobre, keď mi ešte... Ok, mám 3 saplingy, to by mohlo stačiť. Že dám jeden sem. Dám radšej takto. Nech potom, keď vyrastie, nech mi nepadne žiadne drevo alebo tak do vojdu. To by mohlo stačiť. Petinky si zoberiem, keby som to náhodou niekedy potreboval na tú sanitu. Keď sa myslím vyspím, tak sa mi doplní. Že to môžem zistiť, ale neviem, jak túto nájdem ovce, ale tak možno sa mi spavnú. Na to si nie som úplne istý. Dobre, odložím to drevo, odložím v podstate všetko a pôjdem sa kúknúť dole do podzemia, aby som naťažil nejaké súroviny, ako iron a tak. To sa mi úplne nepáčilo. Počkaj, teraz ma napadol skvelý nápad. Keby náhodou ma niekedy niečo zhodí dole, nech sa môžem zachrániť. Môžem tuto vykopať tú vodu a potečie mimo. Dúfam, že hej. Potečie, to je dosť dobré a mohol by som tu nájsť takto aj nejaký iron. Len žiaden nevidím. Mi tu uberá sanitu aj vo vode. Poďme do tej cavey, čo som tam našiel. Pozriem sa, že či tam nenájdem nejaké irony. Dobre, takto a tuto sa prekopem dole. No tu je skeleton. Chcem to nejako obkopať, aby som tam úplne nepadol. Ok, keď pôjdem takto, no tak by som mal pekne zísť. Tu už by som mohol začať pomaličky dole. Ok, oni sa zabijú medzi sebou, to je super. Asi zatiaľ jediné moje jedlo bude ten rotten flesh, tak vyzerá. Iron je podobne skvelé. Doťažím aspoň ku tomu ironu, nech si môžem urobiť aspoň shield, tým by som mohol docela vykantrovať nejaké tie entity. Prosím viac, aký je ten... typa 1, môžem sa prekopať, môžem ísť ešte... A tam je ešte ďalší. Vyzerá, že sú aj diamanty. Nezobral som si drevo, takže to úplne vypaliť nemôžem. Dúfam, že tam... Tie disky, tie sú dobugované, to mal byť Herobrine, bez nejakého dôvodu mi ten mod nefunguje, takže namiesto Herobrina sa tu zobrazuje proste ten nový Ancient City disk. Teraz som sa zlakol viac, jak hoci kedy pri nejakom horore. To ma zabil iba zombík. No, takže už som si veci získal naspäť. Trvalo to dosť dlho, ale máme už aj dosť ironu, už som si urobil nejaký základný armor a ešte tu mám dosť veľa cobblestoneu a nejakého zbytočného bordelu. Môžem si vlastne dorobiť aj full ironový armor. Najskôr som to nechcel robiť, lebo som si hovoril, že to bude zbytočné, ale môžem to urobiť. Mám dosť ironu, ale určite si potom urobím ešte shield, bo ten by sa mi mohol hodiť voči nejakým tým monstram. Potrebujem ešte nejaké drevo. Tak to by mohlo stačiť, urobíme si jeden shield a dám sa rovno do druhej ruky, lebo viem, že ho určite budem potrebovať. Nechám si nejaké drevo u seba rovno a mohol by som sa ísť pozrieť po nejakých ďalších štruktúrach. Dobre, takže tu myslím nič nie, to som aj predtým pozeral a tuto dole, keď pôjdeme do tej cavey, kde som vlastne potom aj ťažil, tak by som sa mal prekopať niekde inde. Alebo skôr mám lepší nápad. Ja som v tej... No snad nepríde. Ja som tej ťažil tuto dole, nebudem úplne teraz chodiť ku kraju, lebo minule som ma zhodil zombík dole, čo keď ma teraz tiež niečo zhodí. Ja to urobím inak, ja pôjdem hore a nechám si tú vodu stiec dole a potom po nej zleziem. Dobre, pôjdem sa pozrieť, že či tu niekde nemôžem do nejakej cavey vliesť. Je tu nejaká cave, môžem sa pozrieť, čo v nej je. Mám u seba aj nejaké bloky, ale to vyzerá ako docela malá cave. A to nevadí, môžeme tam aspoň nakúknúť. Tu je lava. Ešte bucket som si chcel urobiť, aby som mohol ísť do nedru, no. Zase budem musieť vrátiť zase hore. Alebo jedine, že by som tu našiel nejaký iron, ale žiaden
tu nevidím. Počkaj, to je zlato. No nič, pozriem ešte, že či tu nebude niekde iron. A vyzerá, že tu nie je. Vlastne to nebude zase také ťažké, ja to iba vyplavem hore a urobím si kyblik a môžem ísť rovno do edru. Dobre, ešte mi zostali irony, si vykraftíme bucket, zoberieme vodu a ideme rovno do edru. Pozrieme sa, že čo tam je. Zaujímavé, že či aj nether bude takto jeden chunk, alebo že či bude normálny, ale keby som si mal tipnúť, no tak si myslím, že by to mohol byť tiež jeden chunk, ale uvidíme. OK, nejako sa tu zotnalo. Dobre, vykopeme tu miesto na portál, ktorý by som mal dať niekde takto sem. Tak, dám tu trošku uvoľniť miesto. Nechcem riskovať, že by som ho pokazil. Tak, dobre, vykopeme toto, dáme sem takto 2 bloky, tuto. Tak, a teraz by malo stačiť sem naliať vodu. Snad sa nič nepokazí. Dobre, že aby som to teraz ja nepokazil. Dáme sem. Tu si dáme blok. A môžem to dokončiť krásne. Berieme tú vodu a mohol som si rovno zobrať aj zapalovač, lebo jedine, že by som to zapalil cez drevo. Môžem to skúsiť a uvidíme. Ja keď úplne neviem, jak sa zapaluje portál cez drevo, ale snad to nejako zvládnem. Tu zatiaľ uložím tú vodu. Skúsim to drevo dať nejako takto. Nechcem úplne prísť do tú lávu, ale chcem si sem položiť blok, takže ja ju dám radšej takto. Beriem aj túto. Ja skúsim to nejako zapáliť. Dúfam, že to potečie doľava. Presne nechcel. No to je ten problém, že ja neviem, jak sa zapaluje portál. Alebo to skúsim urobiť inak. Skúsim tú lávu dať takto sem do rohu a mohlo by to nejako zapáliť. Alebo to skúsim urobiť presne naopak. Jak som to urobil teraz, len to vymením. A? You are? Jak ho mám nájsť? Jak ho mám nájsť? Skúsim ísť do nedru. To je tiež jeden chunk, ale taký divný, kolesený bedrockom. A týka mi čas. Je tu niekde? Ja neviem, čo mám teraz robiť. Ja ho nedokážem nájsť za 20 sekúnd. Však ani neviem, kde sa mohol spawnúť. Že mi sanita ide dole tu. Uvidíme. Nič nevidím. Vonku je teraz aj tma. Poviete mi, ako sa mám teraz baviť? Dobre, ja si skočím pre veci, potom skúsime z fortresku. Vyzerá, že ma nevidí. Možno keď skočím do tej vody, tak ma nestihne chytiť. Bojím sa, že sa mňa rozbehne. Nič, skúsim to. Dobre, mám to. Sa nejde za mňou. Nič tu nevidím. Dobre, ja si idem rýchlo po tej veci, snáď neskončili v láve. Možno ide za mňou. Alebo dúfam, že nebude aj v nedri, ale snáď by nemal. Dobre, kde som zomrel? Tam hore. Ono to vyzerá, že to položilo hrob, keď som zomrel. Môžem ho nejako... Môžem. No, a teraz nájsť fortresku.